Prajem vám pekný a príjemný deň. Moje meno je Vlado Homoľa a tento YouTube kanál je tu pre vás. Znalosti, ktoré na ňom nájdete, vám pomôžu meniť vaše nápady a vaše myšlienky na skutočnosť. Znalosti, ktoré podporia rast vášho biznisu. Ak ste tu noví, nezabudnite kliknúť na tlačidlo odoberať. Tak budete informovaní o všetkých novinkách na kanále. Ak firma predáva dlhodobý hmotný či nehmotný majetok, vystaví kupujúcemu faktúru s uvedením predajnej ceny a DPH a zároveň musí tento majetok vyradiť z účtovníctva. Skutočnosť vyradenia majetku dokladuje firma protokolom o vyradení, ktorý v účtovníctve firmy predstavuje interný doklad, z ktorého je jasné, aká je obstarávacia zostatková cena majetku. Zopakujme si. Máme faktúru z lehotov splatnosti a protokol o vyradení majetku z titulu predaja ako interný doklad účtovníctva. Vystavená faktúra dokladuje, že došlo k narastu výnosov z titulu predaja dlhodobého majetku a zároveň k narastu pohľadavok z titulu neuhradenej faktúry. Vyraďovací protokol dokladuje, že došlo k zniženiu aktív v oblasti stavu majetku, zniženiu pasív v oblasti opravok, ako aj k narastu nákladov vo výške zostatkovej ceny. Ak si zoberieme do ruky účtovnú osnovu, nájdeme tam účty, ktoré použijeme na zaučtovanie predaja dlhodobého majetku. Sú to účty 315 ostatné pohľadávky, 541 zostatková cena predaného dlhodobého majetku, 641 tržby z predaja dlhodobého majetku, 082 opravky k samostatným hnutelným veciam, 022 samostatné hnutelné veci. Pre zaučtovanie je dôležité vedieť porovnať zostatkovú a predajnú cenu majetku. Aké možnosti môžu nastať? Firma môže predávať už odpísaný majetok, kedy je jeho zostatková cena nulová. Môže nastať situácia, kedy firma predáva majetok, ktorého predajná cena je rovna zostatkovej cene. Predajná cena majetku môže byť vyššia ako je zostatková cena majetku. Predajná cena majetku môže byť nižšia ako je zostatková cena majetku. Poďme sa pozrieť, ako jednotlivé prípady zaučtujeme. Najprv si ešte raz opakujme. Máme faktúru z lehotou splatnosti a protokol o vyradení majetku z titulu predaja ako interný doklad účtovníctva. Vystavená faktúra dokladuje, že došlo k narastu výnosov z titulu predaja dlhodobého majetku a zároveň k narastu pohľadávok z titulu neuhradenej faktúry. Vyraďovací protokol dokladuje, že došlo k zniženiu aktív v oblasti stavu majetku, zniženiu stavu pasív v oblasti opravok, ako aj k narastu nákladov vo výške zostatkovej ceny. Teraz zaučtujeme prípad, pri ktorom je zostatková cena nulová, teda jedna sa o predaj už odpísaného majetku. Z vystavenej faktúry vieme, aká je výška predajnej ceny. Už sme hovorili, že došlo k narastu pohľadávok a narastu výnosov. Nárast aktív účtujeme na strane Madať účtu aktív, v našom prípade na Madať stranu účtu 315. Nárast výnosov sa účtuje na stranu DAL výnosového účtu, u nás je to strana DAL účtu 641. Rozoberáme situáciu predaja odpísaného majetku, kde je zostatková cena nulová. S touto zostatkovou cenou nič nerobíme. Z vyraďovacieho protokolu máme výšku obstarávacej ceny. Pri vyradení majetku dochádza k poklesu aktív a k poklesu pasív. V našom prípade účtujeme pokles aktív na stranu dalučtu aktív, účtu 022. Pokles pasív, v našom prípade sú to opravky, účtujeme na stranu mádať účtu pasív, teda účtu 082. Teraz zaúčtujeme prípad, pri ktorom je zostatková cena majetku rovná jeho predajnej cene. Vystavenú faktúru zaúčtujeme ako náraz aktív teda predajnú cenu na stranu má dať účtu 315 so súčasným navýšením výnosov, teda predajnú cenu na stranu dalúčtu 641. Interný doklad o vyradení majetku z titulu predaja zaučtujeme tak, že zostatkovú cenu, ktorá nám zvyšuje náklady, zaučtujeme na stranu má dať 541 so súčasným navýšením pasív, teda zostatkovú cenu súčasne zachytíme na stranu dal pasívneho účtu 082. Týmto zápisom sme sa vysporiadali s nenulovou zostatkovou cenou. Teraz nasleduje zaúčtovanie vyradenia majetku z účtovnej evidencie. Urobíme to zachytením obstarávacej ceny na stranu Mádať pasívneho účtu 082 so súčasným zápisom obstarávacej ceny na stranu DAL účtu Aktív účtu 022. Teraz zaúčtujeme prípad, pri ktorom je zostatková cena majetku nižšia ako je jeho predajná cena. Vystavenú faktúru zaučtujeme následovne. Nárast pohľadávky voči kupujúcemu vo výške predajnej cene zachytíme na mádať účtu 315, ktorý je účtom aktív. Súčasne zaučtujeme nárast výnosov zachytením predajnej ceny na stranu daľúčtu 641, ktorý je účtom výnosov. Vyradenie majetku zaučtujeme na základe interného dokladu následovne. Zostatkovú cenu majetku v prvom kroku zachytíme na stranu mádať účtu 541, čím sme zaučtovali náraz nákladov z titulu Predaja a súčasne túto zostatkovú cenu zanesieme na stranu DAL účtu pasív účtu 0,82. V druhom kroku obstarávacú cenu zachytíme na stranu Madať účtu 82 so súčasným zapisom na stranu DAL účtu 0,22. Teraz zaučtujeme prípad, pri ktorom je zostatková cena majetku vyššia ako je jeho predajná cena. Prípady, ktoré sme doteraz pri účtovaní majetku z titulu jeho predaja rozoberali, ako keby neprinesli nejakú zmenu však, všetky tri alternatívy sme účtovali rovnakým postupom. Bude niečo nové v tomto štvrtom prípade. V prípade, kedy firma predáva dlhodobý majetok za cenu nižšiu ako je jeho zostatková cena. Poďme sa na to pozrieť. Opäť máme faktúru, z ktorej predajnú cenu zaučtujeme ako nárast pohľadávky na stranu Madať 315, so súčasným zapisom na dal stranu účtu 641 ako nárast výnosov. Teraz zaučtujeme vyraďovací protokol tak, aby bol zohľadnený aj daňový pohľad. To nám pomôže pri identifikácii daňovo neuznaných položiek pri spracovaní daňového priznania z daní z príjmu firmy. Máme zostatkovú cenu, ktorú zaučtujeme v prvom kroku ako náklad na predaný majetok, Avšak pre daňové účely je daňovo uznaným nákladom iba zostatková cena do výšky predajnej ceny. Z tohto dôvodu zavedieme do účtovníctva analytické členenie účtu 541 na účet daňovo uznaný a daňovo neuznaný. Na daňovo uznaný účet zaúčtujeme zostatkovú cenu vo výške predajnej ceny a na daňovo neuznaný účet 541 zaúčtujeme zostatkovú cenu, ktorá presahuje predajnú cenu majetku. Teraz už iba vyradíme majetok z účtovnej evidencie a to zapisom obstarávacej ceny majetku na stranu Madať účtu 082 so súčasným zapisom obstarávacej ceny na stranu Dal účtu 022. Zaujalo vás video? Lajknite ho a podelte sa s ním so svojimi priateľmi. Prihláste sa k odberu a nič nové vám neunikne. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Už teraz sa teším na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa pekne a dovidenia.